Dvaja umelci zvučných mien Iggy Brezo a Janko Lehocký sa stretli na spoločnej výstave svojich jedinečných diel s názvom Súzvuk v Mestskom kultúrnom stredisku v Novom meste nad Váhom. Súzvuk preto, pretože vidím tvorivý dialog medzi malbou a krylmi Iggyho Brezu a antickou osobnosťou Janka Lehockého a jeho drevoritou a kameí. Iggy Brezo v sebe objavil umelecké sklony už v ranom detstve a rokmi sa neustále zdokonaloval, až povýšil svoje diela na profesionálnu úroveň. Brezo miluje prírodu, vidíme trávy, pokoj lesa, kde je narodený na Orave, takže vlastne ju transformuje do svojich predstav a svoje predstavy dáva na plátno. Tvorím zo srdca hlavne prírodu a také výjavy, pocity, emócie, ktoré sa potom pretavia do básni a do nejakých knižiek. Janka Lehockého si ľudia spájajú najmä s hudbou, no v posledných rokoch v sebe tento umelec objavil aj ďalšie skryté vlohy. Janko Lehocký, ten leží na znak na kúpalisku v lete, číta oblaky, pomenúva ich a túto svoju predstavivosť dokáže preniesť metaforicky do pamäti riek, do kamienkov, ktoré skvelo pomenúva ironicky, s úsmevom, dáva im tvary a tváre. Čo je mimoriadne, si myslím, sú jeho drevorezy a skôr je to také akože tvorba pamäť stromov. Tá kôra napríklad, keď hovoríme o kôre, tak tá je taká, by som povedal, záhadná. Že človek nevie, keď vyrezáva tie rôzne veci, že čo to bude ešte vlastne. Takže ono to nejakým spôsobom vyjde vždycky v polovičke alebo v trištvrtine najavo, alebo sa môže stať, že sa vám niečo zlomí alebo tak a je to krehký materiál. Takže toto ma nejakým spôsobom utvrdilo v tom, že proste nejaké také pocity svoje si vyjadrujem nejak bez nejakého väčšieho zamerania. Tie tváre, tie sú niektoré veľmi pekne urobené. Využitie toho vrchnej časti kôry na niektoré časti tváre je veľmi umne urobené. Nevedela som, že Janko Lehocký robí takúto tvorbu, ale je veľmi zaujímavá. Súzvuk diel dvoch nadaných mužov isto vyvolá v návštevníkoch bohaté umelecké dojmy. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.